Všeobecné lekárstvo sa teraz veľmi dynamicky rozvíja, takže každý si nájde v tom niečo, čo ho viac baví, čo sa môže viacej venovať. Je to veľmi pestré, každý deň je taký nepredvídateľný a to ma na tom baví. Pôvodne som začala robiť urgentnú medicínu, chcela som si robiť špecializáciu teda z urgentnej medicíny a k tomu všeobecnému lekárstvu som sa dostala teda až takou obklukou. A tým, že vlastne v rámci toho urgentu som videla, koľko ochorení si ten pacient spôsobí tým, že zanedbáva nejaké prevencie, nestará sa o svoje zdravie, tak toho cestu a urgentnú medicínu som sa dostala takto k všeobecnej. Teraz je pre mňa najväčšia výzva otvoriť ambulanciu, ktorú chystám za 2 mesiace a začínam od nuly, takže už mám také veľké výzvy v posledný pol roka. A chodím sem opakovane každý rok, je to pre mňa veľmi dobrá akcia, kde sa stretávajú ľudia, ktorí majú rovnaké ťažkosti každodenné, rovnaké radosti a je veľmi dobré si vymeniť nejaké zážitky alebo kto má skúsenosti, čo mu také ťaháky, čo mu pomáha tej každodennej praxi. Takže naozaj je to nielen po tej odbornej stránke, ale aj po takej sociálnej, vytváranie tých kontaktov.